Čaute ľudia, u nového videjka. Toto je iba taký krátky špeciál o tom, že sa vám chcem poďakovať za to, že sme spolu hitli skoro 100 subs, už je to 90. Veľmi vám za to ďakujem, za support za 2 roky, veľmi veľa to pre mňa znamená a je toho veľa v poslednej dobe, čo mám, takže je toho ako dosť. Ďakujem vám veľmi za to. Určite vyjdú nejaké špeciály na to, takže buďte pripravení. A plus okrem tých špeciálov budú ich dokopy myslím 3. Jeden už by mal ísť pre chvíľou, ale určite ďakujem vám za support, za tie 2 roky. Je to pre mňa veľká česť tu byť a ešte stále bude, takže som iba na začiatku, ale ďakujem vám ešte aj tak za 90. No a o chvíľu tu budú aj ďalšie podcasty, takže koncoročný podcast príde a aj vianočný, takže máme čo robiť. Ku tým Suncastom som chcel povedať, že ten vianočný bude trošku kratší, ale ten, čo sa bude týkať novoročného, tak ten koncoročný bude trošku dlhší zase. Takže aby ste vedeli dopredu, ako sa pripraviť na podcasty, určite mi napíšte to do komentárov pod toto videjko, ako sa veľmi tešíte na podcasty, lebo ja sa teším veľmi na ten koncoročný najviac. Budeme tam totiž hodnotiť všetko možné z tohto roka. No a ak by ste nevedeli, tak kvôli tomu, lebo mne to treba natočiť v jeden deň a aj vyeditovať, potrebujem to za tie 3 dní, čo mám na to čas a aby som to stihol vydať na 24.12.2024 asi okolo 5. po obede. A čo sa týka toho druhého podcastu, ten koncoročný, tak ten by mal výjsť koncom roka presne od 31. decembra 2004 a asi vyjde aj v takom čase, aby sme spolu odpočítali tie posledné sekundy s vami. Takže bude tak nastavený ten podcast, aj tak ho spravím, aby ste si so mnou užili odpočítavanie. Ak chcete kúkať premiéru, môžete, ak nechcete, nemusíte, môžete si ho pozrieť hocikedy indy, stále na tej platforme bude dostupný a určite, ak budem mať už možnosť točiť aj live streamy, tak budem robiť aj tie podcasty live, čo by som bol veľmi rád, keby sa nám to podarilo. Takže zatiaľ budeme to robiť takto. Takže ak sa vám takéto kratšie videjko páčilo a ak ma chcete supportovať ďalej, tak určite hitujte odber, dajte mi komentáre po toto videjko, čo si o tom myslíte. A môžete mi aj popriať veľa šťastia do nového roka. Ja vám tiež prajem veľa šťastia do nového roka, veľa lásky. Nech sa vám darí na Vianoce. Môžete kľudne napísať darčeky, čo si myslíte, že by ste mohli dostať pod vianočný stromček. Ja môžem sa tiež podeliť s nejakými darčekami. No a uvidíme sa v ďalšom videjku. Zatiaľ, čaute.